Ozdobte si stôl slovenskými dobrotami. V Lidli pre vás máme slovenský týždeň ako vyšitý. Plný chutných produktov vyrobených na Slovensku. Od pondelka napríklad kofola iba 99 centov za 2,4 litra. Gemer tradičné maslo len euro 69 za 250 gramov. A popradská káva mletá iba 4,29 za 350 gramov. Lidl. Správna voľba.